Zdravím vás ľudia, ja som Mondošivan23 a vítam vás opäť pri ďalšom pokračovaní z hry SnowRunner. Dnes sa nachádzame v regióne Ontario na mape rieka Albany a práve sa nachádzam na ceste k autičku menom Very Special. A samozrejme, zobral som si túto mašinériu ZIG 650. Čo je peklostroj junior, ale neskutočný. Nachádzame sa už kúsok od toho auta. Máme ho doviesť na parkovište hasičov, čo je vlastne naša garáž. Opraviť a dotankovať. A tým vlastne získame to auto. Ale tento zikáčik je dostatočne silný na to, aby ho potiahol v pohode. I keď je menší, ale sily má viac než dosť. A sa blížime. A hop. Nikto nič nevidel. Hop. Ale skákať je pekne. Dáme si pozor. Takže s týmito pneumatikami je dobre skakovať. No dobre, poď. A vážne. No. Aha. Koho tu máme? Ó. Že už je postavený. Super. Ja som musel totiž to reštartovať túto misiu, lebo som sa zasekol od tento úžasný, milovaný peň. A nevedel, Derryho som sa zasekol, nevedel som sa odtiaľ nejak dostať. A žerel sa mi nechcelo sem vláčiť. Dúfam, že sa znova nezaseknem. No a ten aj vypadne. Ahaj. Krása. Pritiahneme si ho a môžeme ísť u garáži ho odparkovať, opraviť, dotankovať. A mierne sa popúchať. No. Ani ho necítim, tak. Má byť motor. Ale nie je moc rýchly. Aj ten Derry takisto nie. Tu je to trošku musia bezpečné. Hop. Pomalšie. Zbytečne nerozbijeme. No a už sa blížime. Ukladaj. Len ukladaj. No a teraz
to bráno pôjdeme, vlastne ideme po budúce. Tak je to prejsť. Vtedy to bližšie. Robíš. Teraz to dovedujeme. Predajný strývečný. Nech si ho popravíme a dotankujeme. Sa nám natočí. Hop, poďme na to. Kde je? Paliva máme dosť. Teraz to upravíme. Všetko naraz. OK, to je hotové. Dotankujeme. Hop. Derry je náš. Nech sa páči. Tak. Predaný príves. Následne sadneme si do neho. Treba by mohol byť. Klaxon by mohol byť mohutnejší, ale nevadí. No okej, ideme do garáže a za chvíľku si ukážeme výsledný efekt aj s tou nadstavbou unikátnou, aj s tým skinom. A few moments later. Tada! Jaká prdela? Robím si srandu. No nie je nádherný. Fešák. Hasič. Ale ešte svetielka. Toto je úžasné. Je to dobré, je to nádherné. Podarený trak, čiže vidím to tak, že najbližšie sa budú s ním robiť misie. Čo znamená, že sa pravdepodobne najbližšie uvidíme znova v Ontáriu, kde budeme behať s týmto ohnivým monštrom po tejto mape. Tak ďakujem a teším sa opäť na vás v ďalšom pokračovaní z hry SnowRunner. Čaute, čaute.